Zase v popisku máte videa, odkaz na všetky kanále a môžete ma prosím, aby sme hitli z 50 odberateľov, to by som bol fest spokojný. Ahojte dámy a páni a vítajte pri krátkych strašidelných videách, po ktorých sa môžete rozlúčiť s spokojným spánkom. Spokojne mi príďte po skončení videa vynadať na môj Instagram alebo na môj server na Discorde. Odkazy nájdete v popise a v pripnutom komentári. Poďme na to. Užívateľka TikToku Carol z amerického štátu Oregon na svoj profil pridáva videá, ktoré sa točia okolo jej rodinného života na vidieckom statku. Keď sa v jeden neskorý večer vrátila aj s rodinou domov, jej vnúčka si všimla, že za stromom pred bránou niekto stojí a vykukuje priamo na nich. Na druhej strane cesty môžeme vďaka svetlám z auta vidieť čiernu postavu, ako sa ukrýva za stromom a zvedavo pozoruje ľudí pri aute. Tento krátky klip zaujal pozornosť mnohých ľudí a v komentároch sa začalo horlivo uvažovať nad tým, čo by to tam mohlo byť. Niekto tvrdí, že ide o čierneho medveďa, tienistú postavu alebo vymyslený hoax s cieľom zaujať. Čo si ale myslíte vy? No potom fakt. Ešte 6. Prekliatá tento užívateľ, ktorý si nahrával dianie na bezpečnostnej kamere v nemocničnej práčovni. Nemohol uveriť tomu, čo vidí a rovnako reagovali aj jeho kolegovia, ktorí sa zoskupili a nechápavo sledovali záznam na monitore. Super. Záber je zrýchlený, no môžete jasne vidieť, že práčka v strede sa začne sama hýbať. Krátko na to podobný pohyb vykonávajú aj práčky naľavo. To je duch. To tým točí. Nechápavé reakcie zamestnancov striedajú otázky, kto tými práčkami pohybuje a ako je to vôbec možné. No dobre ľudia, ja vám budem teraz čítať aj veci, čo sú dole. Písať sa niektoré boli. Ak by sa takéto niečo dialo napríklad na lodi, tak by to všetko vysvetľovalo, keďže burlivé more dokáže hýbať hocičím na palube, no pozeráme sa na záznam z nemocnice, ktorá je postavená pevne do zeme. Stojí za tým nejaká poltergeist aktivita, alebo dokážete tieto javy z tejto nemocnice nejako logicky objasniť? Večera vo dvojici. Na TikToku ste ma v komentári označili pod videom, ktoré som si musel pustiť niekoľkokrát, kým som pochopil, čo je na ňom tak nezvyčajné a prečo má milióny pozretí. Spočiatku som sa úprimne pozeral na muža, ktorý drží v ruke ovládač a celý čas som premýšľal, čo je na tom také zvláštne. Po asi 3. pozretí som si ale konečne všimol, že na stole je tanier s jedlom a vidlička, ktorá doslova levituje vo vzduchu. Vyzerá to, ako by tam mal muž nejakú spoločnosť z druhého sveta. V komentároch sa objavili viaceré teórie, ktoré by mohli dopomôcť vyriešiť túto záhadu.
Niekto si myslí, že ide o nejaké umelecké dielo, ktoré má muž na stole, iní zase tvrdia, že je to optický klam a Biblička je položená na tmavej stoličke. Samozrejme, padli aj názory, že ide o neviditeľnú entitu, ktorá chce iba zjesť svoje špagety. A čo vidíte za týmto neobyčajným úkazom vy? Na Instagrame diváčka preposlala video, z ktorého jej prebehol po chrbte mráz, keď si čo jej len predstavila, že by niečo podobné zažila ona. Autorka videa, ktorá vystupuje pod menom Wonder Woman 1, natáča na svoj profil náhodné videá zo svojho života. Keď raz sedela na gauči sama doma, nič nezvyčajné sa nedialo, no potom jej pohľad prebehol cez vypnutý televízor, v ktorom ale postrehla niečo extrémne znepokojivé. Okay, so am I tripping? Or okay, so the noise is my turtle. And I'm home alone, right? But the reflection shows like that's me. Na začiatku nám ukazuje, že sa v obývačke nachádza iba ona, no keď kamera otočí na televízor, v obraze môžeme vidieť, ako by pri nej niekto ďalší sedel. Ak trocha zapojíme fantáziu, tak to vyzerá ako ženská postava v bielom a s čiernymi vlasmi. Sedí teda pri nej duch dievčate, ktoré sa zatúlalo v jej byte a ukázalo sa iba takto v odraze televízora, alebo ide o šikovný strih či podobný edit. Vaše názory mi napíšte pod video. Nočná mora. K tomuto ďalšiemu videu som žiaľ nenašiel žiadne informácie a ani originálneho autora, no zachytáva niečo, čo by ste nechceli zažiť ani v tej najhoršej nočnej hore. Good. Na krátkom videu vidíme spiaceho muža, ktorý je náhle prebudený neviditeľnou silou. Náhle spanikári a začne sa tomu brániť, no neznáma energia ho chytí za nohy a vyzdvihne do vzduchu. Chvíľu ho to v tej pozícii drží, no našťastie sa podarí mužovi vyslobodiť a krátko na to je vo všetkom. Okrem toho, že sa muž vyľakal, sa mu nič iné nestalo, no na pokojný spánok môže v tomto momente istotne zabudnúť. Čo myslíte? Návštevník. Užívateľka Talia na svojom profile nahráva content, ktorý je zameraný na tanec, make-up či módu a až na jedno jediné video žiadne nie je zamerané na nič paranormálne. Diváci zostali v poriadnom šoku, keď si pozreli jej video zo začiatku februára, ktoré nemalo byť nejak odlišné od postov, ktoré bežne pridáva. Niečo sa predsa len vymýka spod kontroly, no zdá sa, že ani samotná autorka si to vôbec nevšimla, takže pozorne sledujte, aby vám to neušlo. A ešte keď sa otočila, tak bola tam dačo vidno. No, nerozumiem, to som si hneď prvom pozrieť. No. Strany nášho pohľadu preletí čierny tieň a rýchlo sa uprie za autorkou a mimo dosah kamery. O pár sekúnd neskôr však môžeme vidieť čiernu siluetu priamo za ňou, ako tam nehybne postáva. K tomuto videu sa nikdy nevyjadrila a naďalej pokračuje vo svojej bežnej tvorbe, ako by sa nič nestalo. Niekedy je však možno lepšie tieto veci ignorovať a nedávať im dôvod na našu pozornosť. Verte mi. Nočná podúka. Predstavte si situáciu, že sa vraciate neskoro večer domov a po ceste narazíte na niekoho, kto vyzerá, ako by sa vyplaziel priamo z pekla.
1:30 ráno sa na bezpečnostnej kamere objavil tento čudesný tvor, ktorý smel roztrhať plakát na stene budovy a následne sa po 4 končatinách presunul mimo dohľad kamery. Pozeráme sa na mysteriózneho humanoida, alebo je to iba veľmi nízky človek, ktorý si takto kráti nočné chvíle. A to by bolo pre dnešné video všetko. Ak ste čakali nejaký jumpscare na konci, tak presne kvôli tomu som ho dnes nedal. No, potom v popisku sú videá a tak, aj kanály, takže môžete mi dať prosím like a odber, tak cus.